Tlačíte sa vo svojom trojizbovom byte v Košiciach a dochádza vám priestor a už aj trpezlivosť? Nie ste v tom sami, ale máme riešenie. Sme v tichej lokalite, kde vám auta nebudú stať pod oknami. Slepá ulička vám zabezpečí, že aj deti viete pustiť na ulicu alebo sa zahrať tu na tomto dvore. Tu sú 3 dôvody, prečo tento rodinný dom v Rozhanovciach je určený práve pre vás. Prémiová novostavba, kompletne dokončená, kde vám stačí priniesť časť nábytku, kufor a zubnú kefku. Podlahové vykurovanie, klimatizácia v každej jednej miestnosti, predpríprava pre elektrické žalúzie, napínacie stropy a množstvo iných vecí. 5 izieb, 3 kúpeľne, obrovský priestor pre šatníky. Je to všetko, čo spĺňa tento dom. Ranný bojov kúpeľňu už nebude vaša starosť. Tu si nájde priestor celá rodina. A cena? Ako 2 trojizbové byty v Košiciach. Stojí to za to? Príďte sa na to pozrieť a presvedčte sa sami.